Vitajte v obci Zemplínska Nová Ves, ktorá sa nachádza od svojho okresného mesta Trebišov 13 km a od hlavného mesta regiónu Michalovce je vzdialená 39 km. Leží v nadmorskej výške 122 m nad morom a obec sa nachádza v regióne Dolný Zemplín. Na západe susedí s Čeľovcami, Nižným Žipovom, Stančou a Lastovcami, na juhu s Veľatmi a Hrčeľom a na východe so Zemplínskym Brančom, Zemplínskym Hradišťom a okresným mestom Trebišov. Zemplínsky Klečenov má prvú písomnú zmienku z roku 1263 a úpor z roku 1290. Cez obec preteká rieka Chlmec. Erb obce je zložený zo zeleného pozadia a žltej pruhovanej zeme. Na nej medzi žltými ratolestiami stojí biely vták s rozťahnutými krídlami a troma žltými klasmi v zobáku. Zástava obce je zložená z troch pruhov, z jedného zeleného, žltého a bieleho pruhu. V časti Zemplínsky Klečenov nájdete rímskokatolícky kostol 7 Bolestnej Panny Márie z roku 1970. Ďalej tu nájdete pravoslavný chrám narodenia svätého Jána Krstiteľa z roku 1978. V časti Úpor nájdete rímskokatolícky kostol svätého Jozefa Robotníka z roku 2002. Nakoniec tu nájdete gréckokatolícky chrám Najsvätejšej Trojice z 19. storočia. Zemplínska Nová Ves patrí pod rímskokatolickú farnosť Nižný Žipov ako filiálka. Z hľadiska gréckokatolíkov obec patrí pod farnosť Stanča taktiež ako filiálka. No a napokon podľa pravoslavných obec tvorí vlastnú farnosť spoločne so Zemplínskym Hradišťom. Obec Zemplínska Nová Ves má oficiálnu webovú stránku s domenou www.znves.sk. Na Facebooku nájdete obecnú stránku s názvom Zemplínska Nová Ves Official. Zemplínska Nová Ves sa skladá z dvoch častí, Úpor a Zemplínsky Klečenov. Spojenie sa do jednej obce prebehlo v roku 1964 spoločne so susednou obcou Stanča. Úpor a Zemplínsky Klečenov tvoria symbiózu dodnes, no Stanča dlho nevydržala a oddelila sa v roku 1990. Cez Zemplínsky Klečenov prechádza cesta druhej triedy číslom 552 smerom zo Zemplínskeho Branča do Nižného Žipova. Z tejto cesty sa oddeľuje cesta 3. triedy 3672 smerujúca do Stanče. Popri Úpore prechádza spomínaná cesta 3672 zo Zemplínskeho Klečenova do Stanče. Znova z tejto cesty sa oddeľuje cesta 3662, ktorá v Úpore končí. V obci sa nachádza presne 11 ulíc. Alejová, Helmecká, Komárovská, Nová, Obchodná, Tichá a Úporská je 7 ulíc v časti Zemplínsky Klečenov. V časti Úpor sú 4 ulice, Hlavná, Staničná, Za Humnom a Záhradná. Železničnú dopravu zabezpečuje prechádzajúca trať 191 z Michalian do Lúbkova s jednou železničnou stanicou s názvom Úpor. Prímestskú dopravu zabezpečujú autobusy spoločnosti Arriva Michalovce s troma zastávkami. Zemplínska Nová Ves Zemplínsky Klečenov, Zemplínska Nová Ves Úpor Závory a Zemplínska Nová Ves Úpor Jednota. Významnou pamiatkou a dedičstvom v časti Úpor je menšie múzeum pomenované ako Izby tradícií. Pozostáva z niekoľkých dobových izieb, ktoré boli charakteristické pre našich rodičov, starých rodičov či prastarých rodičov. Podobný dom ľudových tradícií nájdete aj v Zemplínskom Klečenove. Z ďalších pamätných miest spomeniem hrob grófa Molnára či židovský cintorín. Pri téme folklór nesmieme zabudnúť na folklórnu skupinu Klečenovčanka a folklórnu skupinu Jarina. Obec reprezentuje futbalový klub Tatran Úpor 1927 a taktiež tu pôsobí klub rekreačného športu. V obci pôsobí množstvo organizácií. Spomeniem napríklad dobrovoľný hasičský zbor Zemplínska Nová Ves, jednotu dôchodcov, miestny spolok Slovenského Červeného kríža v Zemplínskej Novej Vsi Úpore či poľovnícke združenie Helmec. Zemplínska Nová Ves je obcou mnohých firiem. Spomeniem napríklad veľkoobchod s chemickými výrobkami Agrochem Úpor SRO či pestovanie obilnín Agrokurs SRO. Nakoniec spomeniem firmu Agrotým spol SRO, ktorá je veľkoobchodom s poľnohospodárskymi strojmi, zariadeniami a príslušenstvom. Príkladom jednej firmy, ktorá nie je poľnohospodárskou, je firma LK Pump Service, zaoberajúca sa opravou čerpadiel. Zemplínska Nová Ves je jednou zo šiestich obcí okresu Trebišov s názvom, ktorý sa viaže k svojmu regiónu. Zvyšnými piatimi obcami sú Zemplínska Teplica, Zemplínske Hradište, Zemplínske Jastrabie, Zemplínsky Branč a samotná obec Zemplín. V okrese Michalovce spomeniem dve obce, Zemplínska Široká a Zemplínske Kopčany. Nakoniec poslednou takouto obcou sú Zemplínske Hámre na Hornom Zemplíne v okrese Snina. Zemplínska Nová Ves má vlastnú budovu pošty s poštovým smerovacím číslom 07616. V roku 1970 mala obec 1056 obyvateľov. V roku 1980 959 a v roku 1991 874 obyvateľov. S nástupom 21. storočia sa obyvateľstvo Zemplínskej Novej Vsi výrazne nemenilo. V roku 2001 mala obec 938 obyvateľov a v roku 2011 911.
Zemplínska Nová Ves má 920 obyvateľov. Zaraďuje sa k stredneveľkým obciam podľa obyvateľov v okrese Trebišov. Viac obyvateľov má Pribeník 952 a menej obyvateľov má Kazimír s počtom 839. Rozloha obce 10,7 km štvorcových. Zaraďuje sa k stredneveľkým obciam v okrese Trebišov aj podľa rozlohy. Väčšiu rozlohu má Zemplínske Jastrabie 10,73 km štvorcových a Nový Ruskov 11 km štvorcových. Menšiu rozlohu majú Veľké Trakany 10,50 km štvorcových a Svetuše 10,16 km štvorcových. Starostom obce Zemplínska Nová Ves je Kamil Bodnár. Dnešná trasa v prehliadke Zemplínskej Novej Vsi bude následovná. Prehliadku začneme v časti Zemplínsky Klečenov smerom od Zemplínskeho Branča. Najprv sa zastavíme pri firme LK Pump Service a futbalovom ihrisku na Komárovskej ulici. Za zákrutou odbočíme doprava na Novú ulicu. Potom prejdeme na Alejovú ulicu k pravoslávnemu chrámu. Naspäť na Komárovskej ulici si urobíme zastávku pri firme Agrotim. Následne si ukážeme Helmeckú ulicu a cestu smerom na Nižný Žipov. Odtiaľ poletíme s dronom po prvýkrát. Ďalej odbočíme doľava na Úporskú ulicu ku kultúrnemu domu. Dookola multifunkčného ihriska s detským prejdeme obchodnou ulicou do oázy oddychu spoločne s potravinami Fresh, pohostinstvom a domom ľudových tradícií. Na konci obchodnej ulice sa zastavíme pri rímskokatolíckom kostole. Tesne pred koncom prehliadky tejto časti si prejdeme celú Tichú ulicu. Naspäť po Úporskej ulici pôjdeme k rozlúčkovej sieni s cintorínom smerom na Stanču. Z tohto miesta sa na okolie pozrieme znova z vtáčej perspektívy. Po vrátení sa na zem prejdeme do časti Úpor k uvítacej tabuli. Na križovatke ulic Hlavná a Staničná sa zastavíme pri rímskokatolíckom kostole. Odbočíme doprava a po Staničnej ulici dôjdeme na železničnú stanicu. Otočíme sa a naspäť na hlavnej ceste si urobíme zastávku pri potravinách Fresh a kultúrnom dome. Po odbočení doľava si v srdci Úpora ukážeme poštu, hasičskú zbrojnicu, obecný úrad a izby tradícií, do ktorých nahliadneme aj zvnútra. Následne popri rozlúčkovej sieni pôjdeme na cintorín, odkiaľ poletíme s dronom po tretíkrát a zároveň poslednýkrát. Po vrátení sa na zem si urobíme zastávku pri základnej škole s materskou školou a hokejbalovom ihrisku s futbalovým. Vrátime sa naspäť na hlavnú ulicu, kde poputujeme ku grécko-katolíckemu chrámu. Ďalej si ukážeme koniec hlavnej ulice a ulice za Humnom. Prehliadku časti Úpor a zároveň celého videa zakončíme smerom na obec Stanča. Verím, že sa vám táto prehliadka bude páčiť. Ak áno, tak sa nezabudnite prihlásiť na odber môjho kanála kliknutím na tlačidlo odoberať. Želám vám príjemné sledovanie. Milá moja, dzeši bola vtedy, keď ja bol u vás na odedy. Ja cene dal i ma cene dala, ty nadvala konička vyhnala. Ja cene dal i ma cene dala, ty nadvala konička vyhnala. Našou prvou zastávkou v časti Zemplínsky Klečenov je firma LK Pump Service. Oproti sa nachádza futbalové ihrisko. Vľavo sa nachádza sídlo firmy Agrokurs SRO. Zem je rozlaši, zem ročky tráva, a na osmi travička vyrosla. Tá milá konička napásla a na osmi travička vyrosla. Ty tá milá konička napásla. Dajše mi trápiť, vidivonka, dajše mi oblápiť, vidivonka, pre ten tvoj obláčok, tam ze švíci na večer mešačok, vidivonka, pre ten tvoj obláčok, tam ze švíci na večer mešačok.
Tesne na konci Alejovej ulice nájdete pravoslavný chrám narodenia svätého Jána Krstiteľa. Povedz, že mi moja milá, povedz, kedy bude našej lásky koniec, kedy bude našej lásky koniec. Keď ja umrem a ty budeš vdovec, vtedy bude našej lásky koniec. Keď ja umrem a ty budeš vdovec. Touto cestou rovno sa môžete dostať do Stanče, 2,5 km, ale aj do Nižného Žipova, ktorý je vzdialený 4 km. Na Komárovskej ulici má svoje sídlo poľnohospodárska firma Agrotín. Frajíra, nechodil von za mnou, bo se neľuboval, furta jakú mladú. Bo se neľuboval, furta jakú mladú. Paradnice ľubia furt druhoho, neznajú si vybrať kod za podoktorom, neznajú si vybrať. Opačným smerom sa dostanete do obce Zemplínsky Branč 4,5 km, Veľaty 6 km a do okresného mesta Trebišov 12 km. Blízko pľúc Zemplínskeho Klečenova sa nachádza kultúrny dom. Na Obchodnej ulici si môžete zašportovať či zahrať na multifunkčnom a detskom ihrisku. Hej,
o niečo ďalej sa nachádza prvá autobusová zastávka Zemplínska Nová Ves Zemplínsky Klečenov. Vedľa nej sú samotné pľúca Zemplínskeho Klečenova, konkrétne oáza oddychu. V jej areáli nájdete altánok či mnohé miesta na sedenie. Naľavo od altánku sa nachádza menšie pódium. Ďalej môžete zahliadnúť budovu potravín Fresh s pohostinstvom, v ktorej sídli aj Zemplínsko-Klečenovský dom ľudových tradícií. 16. septembra 2023 o 19. hodine vás obec Zemplínska Nová Ves pozýva na jesenný bal v kultúrnom dome v Úpore. Druhou dominantou Zemplínskeho Klečenova je rímskokatolický kostol Sedembolesnej Panny Márie so zvonicou reformovaný. Cestou rovno sa dostanete do časti Úpor, 2 km. Poslednou zastávkou v časti Zemplínsky Klečenov je rozlúčková sieň s cintorínom.
mám také prajíče, hej, 16-ročné zíče, keď ho chcem ulápiť, mužiče pochlápiť. Pred nami sa nachádza druhá autobusová zastávka Zemplínska Nová Ves Úpor Závory. Ty mne tri mála, však ja veľký beťar, dobre ty znála. Však ja veľký beťar, dobre ty znála. Netrebalo milá so mnou vandrovať, nemusela byši teraz banovať. Nemusela byši teraz banovať. Jednou z dvoch dominant Úpora je rímskokatolický kostol svätého Jozefa Robotníka. Vpravo za zelenou budovou nájdete multifunkčné ihrisko. Na zákrute po pravej strane môžete vidieť sídlo firmy Agrochem Úpor SRO. Po odbočení vpravo na staničnej ulici sa nachádza jediná železničná stanica Úpor. Na hlavnej ulici sa nachádzajú potraviny Fresh. Pri potravinách sa nachádza posledná autobusová zastávka Arriva Michalovce, Zemplínska Nová Ves Úpor Jednota. O niekoľko metrov ďalej na ľavej strane cesty môžete vidieť kultúrny dom. Po odbočení doľava sa v Úpore nachádza pošta, vedľa ktorej je hasičská zbrojnica. Zaujímavým využívaným doplnkom obce Zemplínska Nová Ves je obecný autobus. Zo zadnej časti budovy kultúrneho domu je vchod do obecného úradu. Oproti vchodu do obecného úradu sa nachádzajú izby tradícií, do ktorých spoločne nahliadneme. V prvej izbe nájdete mnohé náradia spoločne s fašengovou Hanou z Úpora. V druhej izbe sa nachádza šiací stroj, posteľ, jedálenský stôl, dobové kuchynské pomôcky či mnohé vyšívané nástenky. Tretia izba je situovaná do minulej éry s dobovým televízorom, rádiom, sekretárom, písacím strojom, štátnym znakom a obrazmi dvoch vtedajších prezidentov. Štvrtá izba má výrobný charakter, nájdete tu znova šiací stroj a krosna spoločne s kolovrátkom na výrobu pokrovcov. Posledná, piatá izba je jedálenskou, ale obsahuje aj kolísku, posteľ či toaletný stôl. O niečo ďalej sa nachádza rozlúčková sieň.
bude celá prepelička zožitá, zožitá. Zobudzila mi milého, bude ona pýta. Červešenka červená, červenúčka červená, chybaj do nás ty beďaru, budem tvoja žena. Červešenka červená, červenúčka červená, chybaj do nás ty beďaru, budem tvoja žena. Na konci tejto cesty je miesto posledného odpočinku, Cintorín. Vrátim hneď. Každé me vítali jak veľkoho pána, a ja som tam ostal veru do rána. Každé me vítali jak veľkoho pána, a ja som tam ostal veru do rána. Káčmi, a to, že mi mužu veru nepáči. Čekaj, ženo moja, najdopijem pivo, potom vežnem kosu, pújdem na polo. Čekaj, ženo moja, najdopijem pivo, potom vežnem kosu, pújdem na polo. Žitko žác, prišla mne žena, žitko odbírac. Chcem si budu hrabať, žena budze viazac, a ja sebe budem kačmi popírac. Chcem si budu hrabať, žena budze viazac, a ja sebe budem kačmi popírac. Nedaleko rozlúčkovej siene sa nachádza vchod do materskej školy. Červená, červenúčka červená. Pred materskou školou je menší amfiteáter s pódium. Ocezi z maceru hliedali mi ženu. Naľavo sa nachádza detské ihrisko. Ocezi z maceru hliedali mi ženu. Za detským ihriskom nájdete základnú školu pre prvý stupeň. Ďalším zo športovísk v časti Úpor je hokejbalové ihrisko spoločne s oveľa väčším futbalovým ihriskom. Toho cudáka a honí mi nás
svetla pobujáka. Vyšla krávu to líc svetla pobujáka. Druhou z dominant úpora je grécko-katolický chrám Najsvätejšej Trojice. Po ceste vľavo sa dostanete do časti Zemplínsky Klečenov 2 km a rovno do obce Stanča vzdialenej taktiež 2 km.
Z dnešného videa by to bolo naozaj všetko. Ak sa vám moja tvorba páči, môžete ma ohodnotiť lajkom, pekným komentárom alebo finančne podporiť na čísle účtu, cez PayPal, pomocou vďaky alebo mesačným členstvom s mnohými výhodami. Ak na mojom kanáli ešte nemáte odber, tak odoberajte. Veľmi ma to v mojej tvorbe podporí a posunie vpred a ak kliknete na zvonček, tak budete dostávať upozornenia o mojich ďalších videách. Video zdieľajte aj na iných sociálnych sieťach, aby si ho pozrelo čo najviac ľudí. Viac informácií ohľadom ďalších videách, magnetkách obcí a o natočených obciach nájdete na webovej a facebookovej stránke Kymysliny YouTube. Určite vám odporúčam pozrieť aj ďalšie videá zo série Mesta a obce na Zemplíne. Ďakujem vám za dopozeranie celého videa, želám vám krásny deň a vidíme sa v ďalšom videu na YouTube kanáli Kymysliny. Dovtedy sa majte a čaute.